A teraz spúšťame novú sezónu súťaže Najchalupa. Dnes vám ukážeme prvú chatu jesenného vysielania. Kde? V Hontianskych Nemcoch. A čo nás čaká? Krásna chata vo Vinohradoch, plná nostalgie. A za tým všetkým sú dve sestry, ktoré pokračujú v rodinnej tradícii. Katka, vítaj u nás. Konečne si prišla. Ďakujem, dievčatá, za pozvanie. Aké vínko to pijeme? Toto je naše vínko, samorodé ružové, dokonca z našich vinohradov, ktoré uvidíš za chvíľku pri našej chatke. A čím je také špecifické to vínko? Špecifické je tým, že je také autentické. Že sa nenachádza možno niekde inde, len v tejto oblasti. A vy ste sa ako dostali k vinárstvu, dievčatá? Také mladé dievčatá, vinárky. No, cez našich rodičov a starých rodičov, lebo táto chalupa v podstate vznikla vďaka našim starým rodičom, keď naša babka sem chodila ešte na prázdniny počas druhej svetovej vojny a veľmi si to tu obľúbila a postavila tu vlastne chalupu s detkom a vysadili vinohrad. No a odtedy sa teda o vinohrad staráme. Naši rodičia, my a teda aj snáď aj budúce generácie. A ako dlho je tu táto chata vo Vinohradoch? Tak má to viac rokov, 200 rokov. Je tu dokonca tufová pivnica, ktorá bola ručne vytesaná našimi prapredkami. A potom až neskôr sa začalo stavať prístavba tejto chaty. Najprv to prvé podlažie a potom sme sa dostali až vlastne do druhého podlažia. A to už postavili naši starí rodičia, detko a babka. A vy ste to teraz v podstate zrekonštruovali, vy dve, podľa seba. Áno. Ty si Lenka dizajnerka interiérová, čiže budeme to aj vidieť. A krásne na tom je, že ste tam zachovávali vlastne aj tie staré prvky. Máte tam aj nejaký nábytok po prastarých rodičoch. Tak ako sa stretávame tie generácie, že starí rodičia vlastne prastarí a ešte 3-4 generácie tu, tak to sme vlastne odrazili aj v interiéri tej našej chaty. Čiže nájdeme tam aj po starých rodičoch, aj po prastarých rodičoch nábytok a aj vlastne zo súčasnosti. Čiže to je vlastne taký odkaz zase náš. Ale rada by som ešte doopravila, že nielen my dve. To bola zásluha naozaj celej našej rodiny, že každý mal nejakú svoju úlohu, takže je to naozaj ako rodinný príbeh a rodinná rekonštrukcia. A nie len chaty, ale teda aj našich vzťahov, našej komunikácie, že naozaj to bola pre nás pani učiteľka táto chata. Toto som sa chcela opýtať. Buď rekonštrukcia domu, chaty, chalupy ľudí rozdelí, alebo ich spojí. Ako to bolo u vás? Jednoznačne spojila. Ale bolo tam pár rozdelení. Medzičasom sa aj boli rozdiely, ale výsledok je... Aby sme si to upratali, tak sme sa na chvíľu rozdelili a potom sme sa zase spojili. Čiže naozaj také upratovanie, že vtedy musíš dať všetko von zo skrine a až potom sa to tam vráti naspäť. No, vidím, že vo vine je pravda, ale táto oblasť, kde sa nachádzame, je veľmi, veľmi špecifická a zaujímavá. A o nej mi povedzte, pretože to súvisí s vašim vinohradom. Tak nachádzame sa v oblasti, kde je elektromagnetický tieň. To znamená, že to vplýva naozaj aj na pôdu, na to, ako sa tu cítime. A nedaleko od vinohradov sa nachádza vyhasnutá sopka kukučka, ktorá má teraz svoje špecifika v pôde a takýmto spôsobom vlastne sa dostáva aj do vinohradov a teda aj do vínka, ktoré pijeme. A toto je vlastne samorodé ružové, ktoré tohto roku dostalo aj ocenenie zlatej medaily na našej miestnej súťaži. Takže sa z toho veľmi tešíme. No, vyzerá to tu krásne, dámy. Generácie predtým tu založili vinohrad, postavili chatu a potom... Po 40 rokoch sme to zobrali do ruky my, ďalšia generácia a postarali sme sa o zmenu tak, aby to sa dielo aj do tohto storočia. Bolo tu viacej menších miestností, ktoré sme prepojili do tejto spoločenský priestor sme potrebovali oveľa väčší, viac miest na sedenie, na spanie, tak sa to dostalo až do tohto štádia. Čo sme určite vedeli, bolo vybúrať dvere na juhozápadnú stranu, aby sme vlastne prišlo západné slnko, lebo tu je vždycky nádherný západ slnka, takže to bolo to, čo tu urobilo ten nový šat do tohto priestoru. Čiže vlastne ste prepojili ako keby tú chatu aj s tým vinohradom, máte tú terasu a viete sa dostať priamo vlastne k vinohradu a aj máte krásny výhľad. Áno, dostali sme sem viac svetla do tejto chaty a sme prepojili interiér s exteriérom. Vtedy to bežné nebolo, ale teraz už si samozrejme to inak nevieme predstaviť. Máte tu veľa nábytkov po prastarých rodičoch. Pravdepodobne aj tento stôl vyzerá byť veľmi starý.
Áno, tento stôl má nejakých 100 rokov, je teda po prastarke, k nemu sú aj stoličky. Kredenc, ktorý je za tebou, je naša veľká srdcovka. Je to taká vyslovene časová schránka, pretože mal niekoľko nánosov, ktoré sme odstránili. Pôvodne bol dokonca zelený a tú zelenú sme pretavili aj ďalej túto do interiéru, do kuchyne. A naozaj sme ho iba odkryli, čiže vidno jeho všetky rany v podstate a celé obdobie vieš vlastne vyčítať. Dokonca sa tam nachádzajú aj ako keby mini kresbičky, ktoré napodobňujú buď smajlíka alebo zvieratko, že vieš si tam pohľadať obrázok na tom kredenci. Katka, veľa vecí, ktoré tu máme, nám dlho trvali, kým sem prišli a jeden bol taký príbeh s umývadlom v kúpeľni, kedy sme na to umývadlo čakali rok a tak sme si hovorili, že nevadí, ale raz ho ukážeme Katke. Tak, to je krásne. A teraz tu sedíš, tak sa veľmi tešíme a naozaj to stálo za to počkať. To umývadlo je niečím špecifické. Čím je také zvláštne? Naša sesternica nám navrhla vlastne na mieru otlačky, ktoré sa do umývadla otlačali, ktoré sú ako rastliny okolo chaty a nám aj dozdobila interiér ešte jej obrazmi a celkovo sa v interiéri snažíme priniesť vlastne aj ten exteriér do interiéru, že vlastne človek nemá až tak pocit, že či je vlastne vonku alebo vo vnútri. Tak to sa tu opakuje, tieto elementy. Elementy sú veru dokonale prepojené a najmä s históriou rodiny, ako už sestry spomínali. Toto je vlastne tá prababičkina izba. Všetok ten nábytok, ktorý tu vidíme, je po prababičke? Áno, toto je najstarší nábytok u nás v chate, preto je to aj taká najstaršia izba. Pôvodom tu bola kuchyňa, čo vidíme tu aj pozostatok z kuchyne. Keď si všimneš túto tyčku, tak vlastne sa tam prevešiavali utierky. Áno, veľmi praktické aj na túto dobu, ale ponechali sme to tu, aby to bol taký odkaz. A nábytok je vlastne ešte veno, ktoré dostala ona k svadbe. Takže je to naozaj také, pre ňu určite by bolo tiež veľmi spomienkové. Postele a skriňa aj obrazy sú repasované. Postel sme dokonca predĺžovali, keďže k dnešnej dobe by ľuďom nevyhovovali, aby sa dali používať aj teraz. Čo je tu také, čo je z vašich rúk? Čo ste vy sami vytvorili? Alebo recyklovali, dajme tomu? Napríklad aj závesy za mnou. Boli kedysi obliečka a dnes sú z nich závesy. Trošku som sa pri nich ja osobne teda potrápila, ale to sú tie zručnosti, ktoré sme sa teda učili. Ktoré si aj objavila možno. Ktoré som, áno, aj objavila. Alebo podlaha je tiež bývalá palubovka v telocvični. No, spomienky sú naozaj v každom kúsku. A čo je vlastne hore na poschodí? Katka, tento koberček robila naša babička z tričiek. Krásny. Musí byť pekne starý. Dobrý deň. Nádherné sú tie tapety. To je púpava. Áno, púpava nám tu rastie. Ako by ich privial vietor z exteriéru do interiéru a ostali nám na tapete. Takisto ako to umývadlo. Áno, príroda sa tu opakuje aj vo vzoroch, aj vo farbách. Táto izba je asi určená na spanie. Vidím, že je tu veľa postelí. Spíte tu celá rodina? Áno, tak táto izba je najviac obsadená, pretože sme tu trávime čas spolu, že inak v bežných domácnostiach už sme zatvorení vo svojej izbe a spálne, ale tu je to také komunitnejšie. A počuť, keď niekto chrápe. No veď toto musí byť asi problém. Je to pekné, zase to spája tú rodinu, že ako deti ste možno spali so svojimi rodičmi, ale teraz si to zopakujete na chate. No práve s tou babkou sme tu vždy spávali a ona teda veľmi rada chrápala, tak to si tak pamätáme. Prečo sem radi chodievate, dievčatá? Čo je pre vás taký najväčší benefit tej chaty? Tak pre mňa osobne je to pokoj. Tu vždy naozaj zabudneme na problémy a všetko zrazu nemá význam. Okrem toho, že pozorujeme mravčeky a sme vo Vinohrade na slnku, naozaj ako toto, či to bolo pred rekonštrukciou, počas rekonštrukcie alebo teraz, tak táto esencia, to fluidum, ktoré toto miesto má, tu stále cítiť. Čiže viete tu žiť ako keby v prítomnosti? Absolútne. Dievčatá zlaté, splnil sa vám sen. Ste v súťaži o najchalupu a verím, že bude hlasovať celá vaša rodina, ktorá sa zúčastnila na tomto prenádhernom projekte. Určite im dáme vedieť. Ďakujeme krásne. Čo by ste odkázali našim chalupárom, dievčatá?
aby si užívali tú cestu a nešli len za tým cieľom, ale trpezlivo, s pokorou a láskou si užívali to, čo je momentálne, aj keď to má nejaké nedokonalosti. Ja by som chcela odkázať chalupárom, aby sa inšpirovali minulosťou a prepájali ju s prítomnosťou. A teraz už môžete hlasovať na našej stránke www.nachalupe.com. Presne tak. Ak sa vám páčila chata uprostred viníc plná nostalgických spomienok, pošlite jej hlas.